Nedaleko dediny stála chalúbka. V tej chalúbke žila mamka, ocino a taká jedna dcéra, ktorá sa volala Janka. Bola veľmi pyšná. Bola až taká pyšná, že odháňala nápadníkov, až sa prátali von z chalúpy. Jedného dňa traja nápadníci prišli požiadať o ruku, tak už to začalo. Janka už pripravená, nápadníci prichádzali a prvý sa dostal na radu. Prvý bol na rade taký tučný šúhaj. Bol taký tučný, že aj tá Janka vyhnala. Poď preč, nechcem ťa tu. Tak nahnevaný odišiel. Musím preč odtiaľto. No veď čak počkaj. To sa ti raz zráta. Tak odišiel sklamaný. Dostal sa na radu vojak. Ahoj. Dobrý deň. No, chcel by som ťa požiadať o ruku. Ty, kto si? No, vraciam sa tak z vojny a chodím tak okolo po tých dedinách a hľadám si ženu. Takého ťa nechcem. Zmizni odtiaľto. Čože? Ty ma odmietaš? Toľko peňazí ti ponúkam. Peňazí, ale sa mi nepáčiš. Zmizni odtiaľto. No dobre, ako chceš. Však to sa ti zráta. Tak aj vojak odišiel a dostal sa na radu krpatý šuhaj. A keď prišiel, tak sa hneď Janka opýtal. A ty si kto? Ty si také malé decko. Ja som nie malé decko, len som tak narastol. A prečo si taký krpatý potom? No bohužiaľ taký som narastol. Ale chcel by som ťa požiadať o ruku. Ty taký krpaľ. Ty taký krpaľ. Ale budem ma tak žiadať o ruku. Ale prác sa odtiaľto. Tak ho pyšná Janka prátala pred chalupy. No veď počkaj. Janka vyliezla z domu, domčeka, z chalúbky a iba tak ti treba. Keď tomu zrazu krpatý šuhaj, no veď počkaj, toto sa ti vypomstí. A tak odišiel, no veď počkaj. Janka sa vrátila zpátky do chalúbky a tak to išlo, pokračovalo to všetko podľa jej plánov. A keď sa pyšná Janka vrátila naspäť do chalúbky, tak už čakala aj mamka, aj ocino. A tak sa iba ocinko samozrejme odišiel spátky preč do izby a mamka sa iba opýtala: Janka, to čo malo akože znamenať? To si len takto si odmietla nápadníkov. Áno, odmietla som. Ale nepáčili sa mi. Janka, prosím ťa, nerob mi tak strašne. Ja ti nerobím zle. Tí nápadníci boli také škaredí, že sa mi nepáčili. Ten krpatý šuhaj a ten vojak, čo to bol, a ten bachraty, takýto sa mi mali páčiť. No ja viem, no ale nejakého by si mala zobrať. Ani jedného nechcem. Ani jedného. No dobre, no. Však uvidíme zajtra teda. Zatiaľ dobrú noc. Dobro. No. Lenže čo sa dialo v noci? V noci prišli traja nápadníci
pomaličky, potichučky, bola noc, hehehe. A iba zakričal ten jeden. Zapískal najskôr. Hej, poďte. Hej, poď, vojak, poď. A tak prichádzal aj krpatý šuhajček na noc. No, musíme sa nejako dohodnúť. A tak i prišiel aj vojak. No, čo takto, keby sme zasadili tam do tejto záhrady máj. Ale taký riaden, aby na nás len tak nezabudla tá pyšná Jana. No, to s tým súhlasím. Ani jedného z nás nechcela zobrať. No tak bohužiaľ, už ma to napadlo. A tak odchádzali spolu, keď zrazu na ďalší deň tam bol vidieť takýto riadny máj. Janka vyšla z chalúbky a pozrela sa. A toto je čo tu na? To kto urobil? Začala Janka plakať. Veď oni mi zničili moju záhradku. Čo ja teraz budem robiť? Tak Janka s pláčom odišla naspäť do chalúbky. Keď prišla do chalúbky, mama, ocino, kde ste? Maminka vyliezla z izby. Čo sa stalo, Janka? Čo sa stalo? Niekto nám do záhrady zasadil máj. To sa stalo. Aha, to sa stalo? No prečo sa to asi tak mohlo stať? Hovorí maminka pyšnej Janke. Za prvé, bola si moc pyšná a odmietla si napadníkov. To sa stalo. A tak sa ti napadníci pomstili. Moja záhradka. Taká bola pekná. A oni mi ju zničili. No, to máš za to. Tak mamina odišla do svojej izby. A tak Janka trošku rozmýšľala, čo bude ďalej robiť. A tak sa rozhodla, že asi odíde do sveta. No, bolo by to také trošku zvláštne, ale čo? Tak sa rozhodla, že odíde do sveta. A tak sa rozlúčila s maminou. Mami, ahoj, musím si odísť hľadať nápadníka. Janka, prosím ťa, neodchádzaj. Musím. Dobre sa tu majte. Janka, neodchádzaj. No, ale musím. Ahoj. A tak Janka odišla do sveta. Išla kdesi do lesa a tak si blúdila tým lesom a trvalo to pekne dlho. No.
No, na konci lesa sa dostala v nejakej chalúbke, že kto to tam môže bývať. Hlavne zaklopala a tak vošla dnu. V chalúbke žil nejaký si šuhaj, ktorý bol tam úplne sám a ktorý tiež hľadal nejakú ženu, súdcu na... A tak. A ty si kto? No, ja sa volám Juraj. Ja som Janka. Janka, či sa tak rozhodla, že sa budeš túlať lesom? No, ja som totiž to odmietla takých škaredých nápadníkov. Aj ty sa mi začínaš páčiť. Vážne? Sa len sotva poznáme. No ja viem, poznáme sa. Ale sme sa trošku spoznali, kto sme, čo sme zač. A zrazu sa Janka opýtal, s čím sa živíš? No tak, živím sa kadečím. Pečiem, sem tam niečo varím a tak. Takže som taký kuchár. Taký by sa mi zišiel. No. A ja viem variť. Tak sa rozhodli, že ak chceš, môžem ťa zoznámiť mojim rodičom. Tak šuhaj rozmýšľal, že dobre, pôjdem teda s tebou, poputujeme. A kde je vlastne? Opýta sa Juraj. No tak, je tak ďaleko, tiež som mala čo robiť, aby som sa dostala k tebe napríklad. A tak spolu išli tým lesom a blúdili. A tak začali blúdiť tým lesom. A už to išlo. Blúdili spolu, blúdili. Strašne dlho to trvalo, kým sa dostali z lesa. Ale nakoniec sa dostali. Až tak nakoniec šuhaj s Jankou prišli k rodičom. No pozri sa, čo urobili tí moji nápadníci. Takýto maj mi tunak zasadili. No, a ešte mi aj zničili záhradku. No, čo sa dá robiť? Keď v tom zrazu to mamina videla Janku, ako ide s nejakým šuhajom. Keď v tom zrazu mamička, Janka, kde si sa mi túlala? No, ja som si išla hľadať nejakého toho nápadníka. A tuto, predstav si, že už som si našla. Dobrý deň. A dobrý, a vy ste kto? Volám sa Juraj a prišiel som požiadať vašu dceru Janku o ruku. Juraj. No, dobre. Len či ťa tá pyšná Janka bude chcieť. Pyšná? Prečo pyšná? To, že odmietla nápadníkov? Tak preto je pyšná? No, vlastne tiež myslím, že... No, a tak maminka povedala, áno, myslím si, že je pyšná. No, tak s tým nesúhlasím. Ale chcem si zobrať Janku ako za ženu. No dobre, s tým súhlasím. A tak maminka odišla do chalupy a išla aj Janka aj s Jurajom. Tak najskôr išla mamina, potom prišla Janka, potom ten Juraj. No, tak milé deti, radi sa majte, počúvajte jeden druhého. Áno, to budeme. A hlavne spustu detí, aby ste mali. Budeme mať, nebojte sa, to budeme mať.
Janka, prajem ti veľa šťastia. Aj s túto s Jurajom. Nech sa vám darí v živote. Áno, bude sa nám dariť. Bude. Dobre, majte sa dobre. Potom zrazu maminka odišla do svojej izby. A tak Janka poľúbila Juraja. Povedala, tak chcem teba. Tí nápadníci boli takí škaredí, že sa mi vôbec nepáčili. Ale ty sa mi páčiš. Súhlasím. A tak sa objali. No a v tom zrazu zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.